vo svete. Čo dokážeme dať a ako zostať človekom. Existuje mnoho takých ľudí, ktorí nie sú známi po celom svete a predsa sú ich skutky neobyčajné. Navonok nenápadní, skromní, ale ich sila sa skrýva v ich vnútri, pretože žijú pre iných. Pomáhajú. Ukazujú, ako sa dajú prekonávať prekážky až za hranice vlastných možností. Pretože človek sa zrodil pre činnosť. Nech váš odkaz zapaľuje. Nech je príkladom, znamením správnej cesty, po ktorej sa oplatí ísť. Cesty, ktorá nikdy nezarastie burinou. Pochádza z početnej rodiny, v ktorej pracovitosť a pomoc druhým boli každodennou samozrejmosťou. Tieto hodnoty sú súčasťou jeho života. Po vyučení nastúpil do najväčšieho podniku svojho druhu na Slovensku, do skrutkárne v Starej Ľubovni. Na pracovnej pozícii sústružník denne dokazoval svoju zručnosť i talent a okrem toho veľký zmysel pre kolegialitu a empatiu. V roku 1985 mení pracovisko a nastupuje ako školník a údržbár do základnej školy na Komenského ulici v Starej Ľubovni. Jeho osobnostné predpoklady, ľudskosť, pracovitosť a skromnosť si objavilo nielen každé vedenie školy, ale aj žiaci, ktorí túto školu navštevovali. Pán Jožko, ako ho kolegiálne všetci oslovovali, nepoznal slova nie, nedá sa, nemôžem, nechcem, charakterizujú ho spolupracovníci. Vždy pomáhal nielen škole, ale aj ďalším inštitúciám, ktoré sa nachádzajú v jej okolí. Okrem vzorného plnenia pracovných povinností má jedinečnú záľubu – chov holubov. Je dlhoročným členom Združenia drobnochovateľov mesta Stará Ľubovňa, ktoré úspešne reprezentuje na mnohých medzinárodných súťažiach. Jeho holúbky sa stali neoddeliteľnou súčasťou mestských podujatí, ale aj takých romantických okamihov, ako sú sobáše či jubilá. Okrem toho sa v základnej škole na Komenského ulici venuje školskej záhradke, ktorú kultivuje naďalej aj napriek tomu, že už je na dôchodku. Počas svojej aktívnej pracovnej činnosti bol aj odborárskym funkcionárom. Dlhé roky zasvetil práci v odborovom zväze pracovníkov školstva a vedy. Ako člen výboru základnej organizácie za nepedagogických zamestnancov sa zasadzoval za skvalitnenie pracovných podmienok, finančného ohodnotenia a sociálnych istôt zamestnancov, bez ktorých by chod škôl nebol možný. Viac ako 30 rokov obetovej práce pre školu a svoje mesto. Laureát ceny primátora mesta Stará Ľubovňa za rok 2022 za dlhoročnú príkladnú prácu pri zabezpečovaní chodu najväčšej základnej školy v meste a za úspešnú reprezentáciu mesta na súťažiach v chove holubov Jozef Vojtek.